Dobrý deň. Vítame vás pri crash teste vysávačov. Je to naozaj netradičná téma. Toto teda nebude o teste vysávačov, o tom, ako dobre vysávajú, ako efektívne pracujú, ako sa dajú ovládať, ale bude to o tom, ako odolávajú zvláštnym prostrediam. Máme viacero robotov pre vás pripravených, tu celkom od hora. Je to Robzone Roomy, ďalej je to iRobot 780, máme Ecovax D76 a celkom dole je vysávač od spoločnosti Samsung. V tomto teste sa teda pozrieme na viaceré možnosti, aké vlastne môžeme očakávať situácie, také špeciálne, extrémne situácie s vysávačmi. Pozrieme sa na to, ako odolávajú tlaku, vode, teplote a inému zaťaženiu. Takže nech sa páči, postupujeme k prvým testom vysávačov na ich odolnosť. Toto sú vysávače, ktoré už prešli testovaním. Máme povolenie od výrobcov, že ich môžeme zničiť, ale chceme vám predtým ešte ukázať, ako vyzerá robot, keď ho dostanete priamo z obchodu. To znamená úplne nový, ako to potom vlastne vyzerá. Takže vidíte, veci sú pekne zabalené, môžeme ukázať. Taká tradičná časť týchto vysávačov bývajú aj takéto steny alebo radary virtuálne, ktoré obmedzujú alebo naopak pozbudzujú robot, aby išiel do konkrétnej miestnosti a povysával tam priestor. Takže tieto bývajú v tých najlepších prípadoch dva. Dobre je, keď máte navyše aj takúto stierku alebo kefku, vrtulku, ktorá potom umožňuje jednoduché vymenenie. Ja to ukážem, ako to vyzerá. Vytiahnete z obalu, odbalíte a máte čisto nový vysávač, ktorý je pripravený vám pomáhať. Zadná časť býva ešte často vybavená takýmito zarážkami. Ide o to, aby ste dostali nabitú batériu, okamžite mohli pracovať, takže sa to dá v nabitom stave, aby sa to nevybíjalo, tak je tu takáto páska. No a podstatná časť, samozrejme potom sú ešte ďalšie veci k tomu. Takže tu je dokovacia stanica, ktorá umožňuje nabíjanie, automatické nabíjanie tohto robota. To znamená, keď sa vybije, on sám sa vráti k tejto základnej dokovacej stanici a začne sa nabíjať. To znamená, stará sa sám o seba, o to nabíjanie. Funguje to tak, že tieto dva kontakty sa stretnú s týmito dvomi kontaktami a dojde k nabíjaniu. No, pozrieme sa ešte ďalej. Čo tu je? Máme tu náhradné kefky, to je veľmi dobrá vec, aby ste ich mali v dodávke, pretože takto môžete vlastne sami si vymeniť tie časti, ktoré sa najčastejšie spotrebovávajú. Samozrejme aj batéria sa dá kúpiť, tá už nebude takou tradičnou súčasťou. Tu treba osobitne dokupovať, sú tu rozlišné čistiace mechanizmy, HEPA filtre, diaľkové ovládanie, aby ste nemuseli nejak vstávať, a napájací adaptér. Doteraz som to skladal doma, lebo som to nechal cez noc nabíjať. Keďže boli všetky vybité. No a toto sú štyria hrdinovia, ktorí stoja pred našim crash testom. Pristupujeme k prvému testu. Ono je to tak, že každý z týchto vysávačov má svoje senzory, takže nespadne zo schodov, ale ono sa môže stať, že napríklad dieťa, pes, alebo proste nejako sa to stane, že vo vypnutom stave človek ako keby drgne do toho vysávača a on spadne na zem. Takže postupne si to vyskúšame, čo všetko odolávajú. Posunieme, aby boli podmienky rovnaké.
Vypnem. A posledný. No. Takže ako vidíme, tomuto sa pravdepodobne nič nestalo, to, že vypadla tá nádoba s prachom, to je normálne a s tým si nebudeme robiť nejaké ťažké starosti. Osobne si myslím, že tento test asi každý z týchto vysávačov plnohodnotne prežil. Vyskúšame si to. Takže v poradí, ako sme to robili. Prvý model od Ecovax. Ten aj pekne rozpráva po česky. Druhý. Robzone Roomy. Zastavíme, lebo je dosť hlučný. Aj robot Roomba. A tento zastavíme. Dobrá, dám si pauzu. Dobre, daj si pauzu, ale my pokračujeme ďalej. Dobre. A máme tu Samsung. Ready? A ide. Dobre. Tak ako ste videli, všetky vysavače prežili tento test, ale PC Revy ide trocha ďalej. Zvýšime výšku, z ktorej budú tieto vysavače padať. Takže pozrime sa na test číslo 2. Tak, môžeme ísť na to. Nebudeme to zdržiavať. Toto je výška, s ktorou výrobca určite už nepočítal. Takže ideme na to. Držte si klobúky. Jedna. Dva. Aj robot. A Samsung. No, zdá sa, že to Samsung prežil zatiaľ najlepšie, lebo ani nevypadla táto nádoba, ale nádobu nebudeme hodnotiť ako niečo, čo je proti, pretože to sa môže stať, to je vyberateľná vec. No a vyskúšame. Nejaké zvuky sa tu už ozývajú. Nám chýba nejaká časť. Aha, z tohto už to vypadlo viacej. Toto už je vážnejšie, pretože je vonku aj táto štetina na vysávanie, takže to budem musieť opraviť. Neviem, či je to vratné. Dobre, dá sa, že to ako tak drží. A zapneme ho. Dobre, bez problémov. Myslím, že je to v poriadku. No a Deepo. Ecovax. Ten sa pekne k nám prihovára. Len to pekne povysávaj. Schody tam nie sú. Dobre, myslím, že to funguje. Dobrá, dám si pauzu. Dobre, daj si pauzu. No a toto zariadenie. Toto už vyzerá vážnejšie. Vyzerá, že našou prvou obeťou je Robzone Roomy, ktorému teda dosť toho povypadávalo pri tom teste, vrátane tejto štrbinky, ale čo je podstatné, už vysávanie sa obmedzuje na menej ako 20 sekúnd. Takže si myslím, že tento sa s nami rozlúčil asi ako prvý v rámci nášho crash testu, ale my pokračujeme ďalej. No, takže prvé pády máme za sebou. Máme troch statočných, to znamená, jeden je už mimo nás a pokračujeme ďalej. Takže tento raz sú to testy, ktoré budú zamerané na vodičku. Ono sa totiž to môže stať, že niečo alebo niekto
neopatrením alebo nejakým iným spôsobom jednoducho vyleje napríklad v kuchyni na tovotu. Takže preveríme si, ako to bude vyzerať. Tak, budem sa snažiť dávať rovnaké množstvo vody na každý z vysávačov. No fajn. Takže máme trocha vodné testy za sebou. A urobíme skúšku správnosti. Super, takže toto ide. Dobrá, dám si pauzu. Dobre, dáme aj robot. Tak. No, takže vodné testy. Ono je to tak, že chvíľku sme bojovali s dotykovým displejom v prípade iRobot Roomba. Museli sme naozaj dostatočne vysúšiť túto plochu, aby to začalo fungovať, ale na diaľkové ovládanie to fungovalo v poriadku. Zatiaľ všetky tri vysávače pokračujú do ďalšieho kola a tento raz to bude naozaj skúška ohňom. Ohník máme, takže skúsime simulovať, čo sa stane, keď napríklad dlhodobo svieti na váš vysávač slnko, takže bude tam dostatočne vysoká teplota. Takže ja to skúsim len tak trocha zohriať. No a vyskúšame, čo z toho bude. Takže Deeper od spoločnosti Ecovax. Úplne v pohode. Dobrá, dám si to. iRobot Roomba teda pracoval bez problémov. Dobre. Takisto skúšky odolnosti ohňom prežili všetky tieto tri vysávače, takže môžeme postúpiť ďalej. Tento raz to bude taký drsnejší test, ktorý podľa mňa už rozhodne o tom, ako je to naozaj s odolnosťou takýchto vysávačov. No a teraz si vyskúšame, ako to bude vyzerať, keď náhodou idete po schodoch a treba vám spadne vysávač a šuchne sa smerom dole. Takže vyskúšame, ako to bude fungovať. Prvý z odvážlivcov je Ecovax Depo. iRobot Roomba 780. A posledný Samsung. No. Takže toto už boli ozajstné testy. To znamená, budeme musieť nájsť, čo k čomu patrí. Tak, skúška správnosti. Ten to zahýbe, ale netočí sa, ako vidíte. To znamená, je to vysávač, ktorý sa pohybuje, ale už to nebude o tom veselom českom jazyku. Máme iRobot Roomba. Vysávač vysáva. Funguje normálne. No a vyzerá, že aj tá dotyková časť ostala, lebo dokáže rozpoznávať prekážky, ktoré má na trati. Takisto Samsung funguje
Bez problémov. Jemu vypadlo viacero vecí počas tohto testu, ale osobne si myslím, že stále je to o funkčnom vysávaní. No, tak toto bol naozajstný test, ktorý naozaj sa môže v praxi stať. To sa vám jednoducho stane, že vám vysávač vypadne na schodoch. A zrovna na takýchto, dosť vysokých a dosť drsných. Do nášho ďalšieho testu pokračujú teda dvaja hrdinovia. Je to vysávač od spoločnosti Samsung a vysávač od spoločnosti iRobot, pretože tieto vyzerajú na prvý pohľad, že fungujú. Ešte si ich vyskúšame na rovnom povrchu. V tomto teste sa s nami rozlúšil vysávač, ktorý je od spoločnosti Ecovax, volá sa Deepo. Vydržal toho celkom dosť, ale tento test už bol nad jeho možnosti. Takže do tých záverečných etáp postupujú títo dvaja hrdinovia. Takže ako vidíte, obidva nám vysávajú celkom normálne, takže obidva pokračujú do ďalšieho kola, pretože napriek tomu pádu zo schodov vysávajú úplne normálne. No, takže sme po testoch, ktoré preverili naozaj funkčnosť a odolnosť týchto vysávačov. Treba povedať, že pravdepodobne obidva odolajú veľmi hrubému zaobchádzaniu a sú to, dá sa povedať, veľmi kvalitné výrobky. Keďže chceme tento test dostať do toho stavu, aby sme vyskúšali fakt aj extrémne zaťaženie, tak sme tu s činkou a s mojou váhou. Ja mám niečo okolo 105 kg, tu nájde je tá tyč, tá má 20 kg a máme dokopy 40 kg záťaže, takže keď to dobre počítam, tak je to 105 plus 60, takže je to 165 kg, ktorými zaťažíme tieto dva vysávače. Takže sa môžeme pozrieť na to, ja to vyskúšam, ako to bude fungovať. Dúfam, že nezačnú vysávať, aby som s nimi neodišiel, ale hádam, by som to už nejako len udržal. No dobre, takže ideme na to. Takže nič sa nestalo. Budeme musieť asi trocha priložiť. Vysávať vysáva, len tie pohyby sa mi zdajú troška pomalé. Ale samotný systém navigácie, to všetko ide. Dobre, pridáme na váhe. No, takže doterajšia váha nestačila, pridali sme ďalších 40 kg, to znamená, teraz je tu spolu so mnou aktuálne 205 kg, ktorými zaťažíme tieto dva vysávače. Takže ideme na to. Myslím si, že to prežili obidva. Budeme musieť ešte pridať, ale už nie na váhe, ale budeme priamo na ne klásť. Takže budeme postupovať ešte inak. Tento bude vysávať dokedy sa bude dať. Aha. Možno, že počujete ten zvuk, že tie kolieska sú zapadli celkom dole, takže nedokáže on už potom tak vysávať ako predtým. Jednoducho tie kolieska sa dostali do nesprávnej polohy a potom nedokáže prekonať ani takýto, dá sa povedať, relatívne malý sklon. Dokopy je tu 20, 40, 60, 80, 100 kg, ktoré idú priamou hmotnosťou na povrch tohto vysávača, v tomto prípade od spoločnosti Samsung. Teraz sme pridali ďalších 100 kg, to znamená, že je tu celkové 200 a už sa ozvali zo spodu také podozrivé zvuky, ako keď sa láme umelá hmota, takže uvidíme, ako to bude, ale 200 kg asi nikto nebude dávať na svoj vysávač, to sú fakt extrémne testy, aby sme rozhodli, kto je víťazom tohto testu. Toto je 100 kg hmotnosť, ktorá tlačí na iRobot Romba.
Zvuky som zatiaľ nepočul, že by sa vydali nejaké vážne, ale to ešte nemusí nič znamenať. Ideme teda na pridanie ďalších 100 kg živej váhy. A presne to isté, čo sme robili so Samsungom, to znamená, že budeme sa na tom tak trocha prevažovať, aby sme dosiahli maximálny tlak na konkrétne lokálne miesta. Takto som zvedavý, či budeš teraz vysávať. Ozývať sa ozýva. Ako znovu zrodený. V tomto prípade sa môžeme pozrieť na tie kolieska. Týmto spôsobom, ale nezapadli tak dole, že by došlo ku kontaktu medzi touto časťou, ktorá drží kefu a podlahou. To znamená, že tento robot sa šúcha na koberci alebo na podlahe tak, ako bolo výrobcom zamýšľané. To znamená bez nejakého ďalšieho trenia. Takže tento drsný test je u konca. Chcem povedať, že sme ho realizovali v crossfitovom centre, ktoré sa volá Spartan Gym v meste Levice, kde ja teda chodím aj cvičiť. A treba povedať, že máme veľmi dvoch vyrovnaných súperov. Aj robot Romba je víťazom, ale len o prsia, pretože tento vysávač stále vysáva, ale nie už tak efektívne ako na začiatku, kdežto tento vysáva efektívne. Aj robot Romba mal počas nášho testovania zasa isté problémy, keď sme ho poliali vodou s dotykovým displejom, ale potom, ako sme to vysúšili, tak fungoval normálne a bežne. Takže prešiel cez všetky naše nástrahy bez straty desiatky, dá sa povedať bez straty bodov, takže stáva sa víťazom prvého crash testu robotických vysávačov v magazíne PC Review. Ďakujeme pekne za sledovanie tohto videa a tešíme sa na budúce.